18. oktobra sme s vami oslávili 9. ročník Rozvojového dňa. Platforma mimovládnych rozvojových organizácií pre vás už tradične pripravila bohatý celodenný program v budove Starej tržnice. Medzi prvými sme privítali školákov, ktorí sa u nás mohli hrať aj vzdelávať. Pripravili sme pre nich tvorivé dielne s rozvojovými témami. Etnobubnová škola Rytmika dala všetkým záujemcom možnosť sa tvorivo vyblázniť. Na každého návštevníka čakali v priebehu celého dňa infostánky rôznych slovenských mimovládnych organizácií, vybavené ochotnými a komunikatívnymi zástupcami. Percussión de la trino cubano. V tržnici sa pod dohľadom Jaroslava Žideka varili tradičné jedlá, sprevádzané diskusiou so zaujímavými hostiami zo zahraničia aj Slovenska, ktorí pôsobili ako dobrovoľníci alebo terénni pracovníci v rozvojových oblastiach. Ich kulinárske výtvory ste mali možnosť sami oceniť. Na poschodí ste mohli obdivovať výstavu víťazných fotografií 3. ročníka súťaže Ľudské práva v rozvojovej spolupráci. V prítmi premietacieho salónika sme všetkým záujemcom premietali dokumentárne filmy s rozvojovou tématikou. V projekte Živá knižnica na vás čakali živí respondenti bohatí na skúsenosti s rozvojovou pomocou, pripravení sa o ne podeliť. Rozvojový veľtrh práce ponúkol inšpiráciu všetkým tým, ktorí uvažujú nad dobrovoľníckymi aktivitami. Pomocou živých vstupov ste mali možnosť hovoriť so skúsenými terénnymi pracovníkmi a dobrovoľníkmi z rozvojových krajín. Rozvojový deň má už svoju tradíciu a snažíme sa v tento jeden deň v roku, ktorý je okolo 17. oktobra, Medzinárodný deň boja proti chudobe, sústrediť na možno jedno miesto alebo niekoľko miest mnoho aktivít, ktoré sa snažia bojovať s chudobou aj vo vzdialených kontinentoch, ale možno aj na Slovensku. Ale platforma mimovládnych rozvojových organizácií je tou doslova platformou, ktorá združuje tie organizácie, ktoré robia aj rozvojovú a humanitárnu pomoc. To znamená v rozvojových krajinách. Udialo sa veľa rôznych kampaní. Niektoré, ktoré majú už každoročnú
tradíciu a niektoré jednorázové, ale každé z nich otvárajú, by som povedal, srdcia Slovákov preto, aby pomáhali niekde ďaleko. Napríklad, dám jeden príklad, v Južnom Sudáne je viacero organizácií zo Slovenska, ktoré tam pomáha, sú tam dve univerzity, bolo tam už vyše 100 lekárov a sociálnych pracovníkov, čo je, myslím si, obrovský potenciál aj pre nás na Slovensku, ale aj pre tých ľudí, ktorí sú tam, ktorí tú slovenskú pomoc vidia a môžu jednoducho potom vďaka nej veľa vecí pre miestnych ľudí zrealizovať. Toto je zase taká mimoriadna osvetová činnosť v tomto roku. Pri príležitosti 10. výročia vzniku nášho združenia sme zorganizovali vlastne prvú verejnú zbierku, ktorej symbolom je žirafa. A chceme, aby bola súčasťou takej dlhodobejšej, momentálne celoročnej a dúfame, že dlhodobejšej kampane Žifér. Symbolom tejto kampane sú dve žirafy, pretože sme chceli vybrať takého nejaký symbol najvyššieho zvieratia na svete, ktorý naozaj vidí za horizon, za hranice, vidí svet z nadhľadu. A hlavnou myšlienkou tejto kampane je, že by sme chceli verejnosť nejako popchnúť, porozmýšľať nad svojim životným štýlom, ako žiť férovejšie, ako každý vlastne môže nejakou troškou prispieť k férovejšiemu, lepšiemu svetu. Rozvojový deň slávnostne uzavrel večerný benefičný koncert spojený s vyhlásením víťazov fotosúťaže Ľudské práva v rozvojovej spolupráci. Ďakujem. Dobrý večer, dámy a páni, milí priatelia. Dovolte mi pozdraviť vás v mene zastúpenia Európskej komisie. Ja som veľmi rád, že my sme už tradičným partnerom súťaže Ľudské práva v rozvojovej spolupráci. Ja myslím, že je to veľmi dobrá súťaž, kde mladí ľudia majú možnosť svojimi objektívmi zachytiť život v iných krajinách. Nie len, že zachytávajú kritické situácie, chudobu, ale som rád, že sú medzi nimi aj diela, ktoré zachytávajú aj úspech, výsledok práce dobrovoľníkov a rozvojových organizácií. Tak prvé miesto získal pán Pavol Markovič s fotopríbehom zo zdravotníckeho centra pre liečbu a prevenciu HIV AIDS v Kenii s príznačným názvom Zmena prichádza zvnútra komunity. 10. ročník rozvojového dňa. Ide o oslavy vzniku programu oficiálnej rozvojovej pomoci Slovenskej republiky Slovak Aid, ale aj založenia platformy mimovládnych rozvojových organizácií, ktorá je hlavným organizátorom dnešného podujatia. Oslavujeme od oficiálneho založenia platformy teraz 10 rokov, ako ste povedali. A je to teda príležitosť aj na určitú oslavu, bilancovanie, ale aj prezentovanie tých výsledkov, ktoré robíme. A ja som veľmi rád, že po tých 10 rokoch tu máme etablované mimovládne rozvojové organizácie. Platforma je uznávaným partnerom Ministerstva zahraničných vecí a Slovenskej agentúry pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu, že táto spolupráca nám dobre funguje a môžeme aj verejnosti, ľuďom tu v Bratislave na takomto krásnom mieste prezentovať to, čo robíme a čo robíme vďaka vám, vďaka ľuďom, ktorí nás podporujú. Stále ďalej s tebou mým. Každý raz pobudí, vždy dá sa vzísť z tejto cesty zlej. Hej, hej. Takže naozaj môžeme s potešením skonštatovať, že za tých 10 rokov pôsobenia už sme sa stali stabilnou strešnou organizáciou, uznávanou aj na národnej a medzinárodnej pôde. Dnes momentálne zastrešujeme 33 členských organizácií, teda mimovládnych neziskových organizácií, ktoré sa zaoberajú najmä zahraničnou rozvojovou spoluprácou, humanitárnou pomocou, ale aj ktoré vykonávajú mnohé verejnoprospešné aktivity tu na Slovensku a venujú sa globálnemu vzdelávaniu.
Ďakujeme, že ste s nami oslávili rozvojový deň a tešíme sa na vás zase o rok.